Čaute, moje meno je Derek, a.k.a. Degeš a vítajte pri Q&A. Toto video je Q&A, čiže otázky a odpovede a ideme sa pozrieť, aké otázky ste mi položili. Čo práve robíš a baví ťa natáčať? No tak akurát teraz natáčam a keby ma nebavilo natáčať, tak nenatáčam. Prečo natáčaš? Natáčam, aby som mal z toho peniaze. Damn, it feels good to be a gangster. Chutí ti Jelker? Poďme si to vygoogliť. Máš obočie. Máš nejaký vážny výťah? Poďme sa pozrieť na môj výťah. Sledujem tvoje videá a odberám ťa. Tak som veľmi rád, že ma sleduješ a som veľmi rád, že ma odoberáš. Ak vám toto video páčilo a chcete ďalší diel, do popisku vám dám ask, na ktorý mi môžete písať otázky, alebo mi ich ľudia napíšte aj do komentu. Odoberajte, lajkujte, komentujte, zdieľajte, robte všetko, čo sa dá a